Zdravím všetkých, vítam vás na svojej záhrade koncom mája a môžeme sa pozrieť spoločne, ako to tu vyzerá. Konečne sa nám podarilo pokosiť túto záhradu, pretože tie záhony boli už vo vysokej tráve. Takže tým, že sa tá tráva pokosila, tak tie záhony je pekne vidno a záhrada pôsobí takým dojmom väčšej záhrady. A ideme na prvý záhon. Takže tu na je záhon. Je to v podstate taký miešaný záhon. Toto je záhon jahody a cesnak, alebo tá časť. Na konci jahody už pekne rastú. A vidno, že sa im tu darí spolu s týmto cesnakom. V rohu tam mám ešte ligurček. Ktorý je tiež veľmi pekný. A v tejto časti nechávam ešte aj túto broskyňu. Čiže zatiaľ je malá, ale chcem ju tu vlastne nechať, aby tu rástla. Vzadu je aj orech, ale ten už pôjde preč. Je krásne vysoký. Ale nemôže tu ostať, pretože orech by vyrastol veľký. No a ďalej tu mám záhon. Pripravila som si tu vlastne takú konštrukciu na tunel. Zatiaľ ešte nedávam textíliu na povrch, ale chcem to potom prikrývať. Vysadila som si tu jeden riadok zemiakov. Sú tu zemiaky, ktoré mi rastli kade-tade po záhrade. V rôznych záhonoch, kde vlastne ich nechcem mať. Takže je tu jeden riadok z toho. A návštevník, ktorého tu tiež nechcem mať. Používam tie také modré granulky na tie záhony, pretože týchto slimákov je tu pomerne dosť, pretože boli také daždivejšie dni. Ďalej je tu cibulka, ktorá ešte potrebuje aj vyplieť. Nad tým je riadok fazule kríčkovej a hrášok. Hrášok, na ktorý som nedávala oporu. Tento v podstate asi nechám takto bez opory, uvidím, ako to bude. Mám tu aj šalát. A tu na vlastne pod sklom mám cuketu. A tam trošku vyššie je vlastne patizón. Takže musím to skutočne pred tými slimákmi chrániť, pretože mi to tu ničia. Ďalší záhon, taký vyvýšený, z ktorého mám radosť, je tu vlastne cesnak. Je tu už krásna mrkva. Potrebujem to samozrejme preplieť ešte, ale zatiaľ som si na to nenašla čas. Je tu krásna cibulka, ktorá je zo semien. Takže dva riadky mrkvy, dva riadky cibulky a cesnak. A pozháňala som si takéto pneumatiky veľké. Jedna je vlastne z kombajnu, jedna je z traktora, ktoré chcem využiť na vyvýšené záhony, takže teším sa z toho, že ich mám. No a v podstate tým, že sme kosili trávu a rozhodli sme sa vlastne zrušiť chov kôz, takže túto trávu už nebudem veľmi sušiť, takže som si urobila takýto záhon z trávy. A chcela by som tu pestovať zemiaky. Takisto mám na skúšku zemiaky v takýchto debničkách. Naďalej okolo skleníka mám tu záhony, meta, rebríček, pažitka,
Tu je ďalšia meta. Pamajorán. Materina dúška. Z tejto sa zvlášť teším, pretože sa je tu veľmi nedarilo. Šalvia je ešte maličká. Medovka je krásna. Ale levandula je tiež veľmi pekná. Takže tiež ma to teší. Ďalší záhon. Je to vlastne najstarší záhon z bioodpadu, ktorý mám vlastne na záhrade. Takže je už to veľmi pekná pôda. Takže aj tým rastlinám sa tu darí. Ten cesnak je nádherný. Cez prostriedok je tam cibuľka. A pekne sa ujali aj tie hluboviny, čiže kareláby a kapusta, ktorú som tu vysádzala. Cesnak ich veľmi netieni. A ďalej tu mám záhony z bioodpadu, ktoré sú trošku novšie. Minulý rok som prvýkrát sadila zemiaky do týchto záhonov. A teraz som si vlastne olemovala tieto záhony trávou, ktorú som kosila tu na tejto záhrade. A cez prostriedok mi tu rastie cesnak, jeden riadok. A po okrajoch sú vlastne zemiaky, ktoré už vychádzajú. Čiže z jednej strany a druhý riadok z druhej strany. Takisto tento záhon mám cez prostriedok cesnak. A z dvoch strán sú tu zemiaky. A tu nás sú len zemiaky v dvoch riadkoch a cez prostriedok by som si chcela dať kukuricu, ktorú už mám vlastne predklíčenú. Takže ešte si musím nájsť čas na to, aby som to vysadila. Tu nám je ostal taký kúsok nepokosený a je to schválne, pretože pestovali sme tu predtým jahody ešte minulý rok. Takže staďal som vybrala jahody a dávala na nový záhon. Ale napriek tomu mi tu ešte dosť jahod ostalo. A nechcela som to likvidovať, takže počkám, kým tieto jahody vyrodia a potom vlastne až vykosím túto časť. Takže sú v tráve, ale sú veľmi pekné tieto rastliny. Ďalší miešaný záhon, ktorý ešte potrebujem preplieť, ale je tu štyčová fazuľa, ktorá už pekne povschádzala. Takisto som tu usypala granulky, pretože slimákov je tu veľa. Takže je tu vidno taký sliz po slimákoch. Takže tohto roku len tieto 4 kopky fazule tyčovej som si dala, pretože minulý rok mi vlastne väčšinou kvitli na prázdno, ale nechcela som úplne upustiť od pestovania tyčovej fazule, takže aspoň takúto časť. Ďalej sú tu riadky cesnaku, medzi ktorými mám vlastne zemiaky. Tu je vlastne jeden zemiak už veľmi pekný. A ďalej nič nie je vidno, takže ešte nevzýšli, takže veľmi nerovnomerné vschádzanie je tu na. Tu je mrkva, ale je tu veľmi slabo mi to vzýšlo, riedko. Tu na tie ešte to zemiaky ešte nie sú vonku, v tomto riadku. Reďkovka. A tu je cibuľka, ktorú potrebujem preplieť. Je dosť zarastená. Takže na to si musím ešte nájsť čas. No a úplne na konci je tu hrášok. Tento hrášok som si už dala k opore. Je tiež veľmi pekný.
také bujné lístky v podstate to má a už ide do kvetu. Ďalší miešaný záhon, prvý riadok pasterňák, je už krásny, ďalej je tu cibuľa, riadok cibule. Cvikla je tiež veľmi pekná. A mám tu ďalší riadok, v podstate cesnak, ale pred tým cesnakom je tu ešte zeler, ktorý sa celkom pekne ujal, tiež to potrebuje ešte vyplieť. A posledné dva riadky sú skoré zemiaky, tie už sú celkom pekné, už som si ich ohrnula, takisto potrebujem ešte preplieť. A dala som si tu vlastne konštrukciu na tunel. Chcela by som vlastne podporiť tieto rastliny, ktoré sa mi vlastne vmestili pod ten tunel, aby vyrástli skôr, hlavne tie zemiaky, aby som si pod tých zemiakov mohla potom ešte niečo vysiať. A neskôr ten tunel presuniem na tento spodný záhon. Takže krásne tu kvitne Karelaps kory, je to nádherné. Také fialové lístky, stonky a žlté kvietky. Posledný záhon. Tu na v podstate z kraja mám petržlen, ktorá mi pomerne riedko vzýšla. Alebo ona vlastne aj vzýšla pekne, len mala som tu mravce, takže je tu trošku tej petržleny. No a ďalej záhon, kde mám kričkovú fazuľu, takto striedavo. Tá fazuľa je vlastne tak vysadzaná alebo vysiatá medzi šalotkou. Takže vlastne tie ostali mi tu ešte takisto aj mrkvy z minulého roku. Prvú, že si budem vyťahovať, pretože už idú do kvetu, takže už tá spodná časť, koreň už nie je taký chutný. Už je to také presušené viac menej. Čiže ostane mi tu len šalotka a tá fazuľa. A spodný riadok cibuľka, ktorá bola vysadzaná z sadeničiek. Takže je pomerne pekná. A na vrchu, vrchný riadok, mám vlastne ešte cesnak, ktorý bol sadený na jar. A tiež je pomerne pekný. A toto je záhon z bioodpadu. Dávala som si tu topinambur, ktorý ešte nejak samo nechce zo zeme, takže tu je jedna rastlina a dole riadok zemiakov a ďalší slimak. Tak tu som ešte granulky neposypala, takže musím to napraviť. Čínska kapusta krásne kvitne, takže toľko z mojej záhrady. V podstate potrebujem ešte tieto záhony vyplieť, okopať, a aby rastlinky vlastne mali čo najlepšie podmienky a mohli pekne rásť a priniesť aj úrodu. Takže lúčim sa s vami týmto videom zatiaľ, kým sa nenahrá nové. Prajem vám všetko dobré, veľa úspechov, veľa radosti z pestovania.